Predstav si, že držíš v ruke mincu, ktorá je vytvorená presne pre teba. Alebo pre niekoho, na kom ti záleží. A ja som raz na internete objavil takúto mincu na želanie. Bola zo zahraničia a u nás som nič podobné nenašiel. Tak som si povedal, prečo to neskúsiť? Nasledovali týždne skúšania, chýb a hľadania správnej cesty. Nebolo to jednoduché. Ale dnes vám už môžem ukázať výsledok. Vznikla minca, ktorá má príbeh. Môže byť originálnym dáčekom na svadbu, výročie, narodeniny alebo sväté prijímanie. Poteší rybára, poľovníka, milovníka psov, mačiek alebo jednoducho kohokoľvek, komu chcete darovať niečo osobné. A čerešnička na torte je, že v minci viem pozlatiť jednotlivé časti 24 karátovým zlatom, čo urobí z mince exkluzívny originál. Každý detail sa dá prispôsobiť. Fotografia, motív, text, všetko. A ako to vlastne vzniká? Najprv obyčajná fotografia. Tá sa prevedie do čierno-bielej podoby, následne sa upraví do kontúr a výsledkom je takáto jedinečná minca. Pozri, koľko rôznych predloh mám pre vytvorenie tvojej mince. A to je len zlomok z toho, čo je v ponuke. Možností je naozaj veľa. Rôzne rámiky, štýly, motívy, od aut cez zvieratá až po zamilované páry či náboženské symboly. Každá minca je originál a každá minca má svoj vlastný drevený stojanček s tvým popisom či venovaním. Ak ťa to zaujalo a chceš vedieť viac, sleduj stránku Drevené originály, aby ti nič neušlo. A ak máš vlastný nápad, pokojne mi napíš. Rádo premením na niečo, čo zostane navždy.